som strašne hladná. Maruš, musíme vydržať do rána. Pôjdeme do potravín a nakúpime si. Ja si nezaspím. Potrebuješ nabiť? Niekto tu je. Tiborová mama. Asi nevie o nás, že sme tu. Čo to tu tak vonia? Asi to, čo má na tanieri. Chlieb s masťou a cibulou. Nám to nevydrží. Povieme, že sme tu. Ale čo si, vyľaká si. Super. Čo?